Ahojte, dnes tu máme Audi Q7 prvej generácie. Toto auto má konkrétne rok výroby 2009. Je v ňom namontovaný turbodízlový V6-kový 3-litrový motor, ktorý má výkon 176 kW pri 4000 otáčkach. Tento motor má kód motora CASA. Rovnaký motor sa dával do týchto Q7 od roku 2008 až do roku 2010, ale dával sa aj do prvej generácie Tuaregov, takisto v rokoch 2008 až 2010 a bol aj v druhej generácii Tuaregov, konkrétne v modelom roku 2011. Toto auto spĺňa emisnú triedu Euro 4. Má už v sebe zabudovaný filter pevných častíc. A v dnešnom videu si vysvetlíme, ako tento emisný systém funguje. Tak poďme na to. Úlohou emisného systému je hlavne redukovať 3 škodlivé zložky. Prvou zložkou sú oxidy dusíka označené ako NOx. Druhou zložkou sú nespálené uhľovodíky označené ako HC. A treťou zložkou sú pevné častice, ktoré vznikajú pri spaľovaní v naftovom motore. Systém sa skladá z 3 hlavných častí. Prvou je katalizátor, druhou je tzv. EGR ventil so svojím okruhom a tretím je filter pevných častíc označovaný ako DPF filter. Jednotlivé veci spolu súvisia, systém funguje ako celok. Poďme sa teraz pozrieť bližšie na jednotlivé časti a vysvetliť si, ako fungujú. Pozrieme sa teraz na systém okruhu spätného vedenia spalín, tzv. EGR. Funguje to nasledovne. Časť spalín, ktoré by inak odišli výfukom preč z auta, sa cez EGR ventil privedie späť do sania. Tým, že sa tieto spaliny privedú do sania, tak sa zníži obsah kyslíka, ktorý sa dostane priamo do valcov. Tým, že sa zníži obsah kyslíka, tak dôjde ku spomaleniu horenia. Tým, že sa spomalí horenie, sa zníži teplota horenia, a tým, že sa zníži teplota horenia, sa zníži obsah oxidov dusíka, ktoré motor vyprodukuje. Ako som už spomenul, tak spaliny, ktoré by inak išli von z motora, sa privádzajú naspäť do sania cez tzv. EGR ventil. K tomu, aby ten EGR ventil fungoval správne, tak je v systéme ešte zaradená tzv. Škrtiaca klapka. Táto škrtiaca klapka slúži na to, aby svojím uzatvorením sa priškrtil prívod čerstvého vzduchu do motora, čím tu vznikne podtlak a prinúti motor nasať si spaliny práve z toho EGR ventilu. Takže musíme to chápať takto. Keď sa pootvorí EGR ventil, tak sa priškrtí škrtiaca klapka. Tým pádom ide do motora menej čerstvého vzduchu a viacej spalín z výfuku. Škrtiaca klapka má ešte jednu funkciu. Slúži na to, aby sa nám kľudnejšie vypol motor. To znamená, že keď vypneme kľúčik, vypneme zapaľovanie, tá škrtiaca klapka sa zavre, do motora sa dostane menej vzduchu, motor menej vzduchu stláča a preto sa motor vypne kľudnejšie. Výfukové plyny, ktoré sa privádzajú cez EGR ventil späť do motora, sa postupne zohrievajú. Ako motor naberá prevádzkovú teplotu, tak aj výfukové plyny sú čoraz teplejšie. A tým dochádza, že aj do motora cez EGR ventil ide čoraz teplejší vzduch. Tým sa znižuje účinnosť práve tohto systému, tým sa znižuje účinnosť tej redukcie oxidov dusíka. Aby sme sa vrátili späť a účinnosť zvýšili, tak je v ceste medzi výfukovým systémom a nasávaním pred EGR ventilom zaradený chladič, ktorý chladí práve tieto výfukové plyny, aby chladnejšie plyny vchádzali do motora a bola vyššia účinnosť redukcie oxidov dusíka. Samotný EGR chladič je chladený na druhej strane vodou. Táto voda sa bere z chladiaceho okruhu, ktorý je na motore. Na to, aby voda dokázala cirkulovať cez chladič, ktorý je tu v prednej maske, a cez EGR chladič, tak je v tomto motore primontované ďalšie pomocné čerpadlo, ktoré ženie práve vodu skrz chladič a chladič EGR ventilu. Toto pomocné čerpadlo má v dokumentácii označenie V400 a zapína sa hneď potom, ako sa naštartuje motor. Aby to bolo celé zaujímavejšie, tak spomeniem ešte jednu vec. Ku chladeniu spalín nedochádza vždy. Keď sa motor naštartuje a teplota chladiacej kvapaliny má menej ako 60 stupňov, tak vtedy sa zatvorí klapka alebo ventil, ktorý je práve na tomto chladiči. Slúži to na to, aby do motora nešli práve tie studené
spaliny, aby sa motor dokázal rýchlejšie zohriať, aby sa rýchlejšie zohrial oxidačný katalizátor. Keď teplota chladiacej kvapaliny dosiahne 60 stupňov, tak vtedy dojde k tomu, že sa ten ventil zmení a plyny začnú ísť práve cez ten chladič EGR a ochladené vstupujú cez EGR ventil do motora. Ku chladeniu spätných spalín nedochádza aj na voľnobehu a je to práve preto, že na voľnobehu motor produkuje chladnejšie výfukové plyny a aby nám nevychladol katalizátor. Teraz si povieme niečo o tom, ako riadiaca jednotka vie odkontrolovať, či systém okruhu EGR funguje správne. Má na to viacero možností. Prvou možnosťou je to, že samotný EGR ventil v sebe obsahuje krokový motorček. Riadiaca jednotka povie EGR ventilu otvor sa na takéto percento a on to spraví. Ak sa mu to podarí, má v sebe kontrolu a dá spätnú väzbu práve tej riadiacej jednotke. Takýmto istým spôsobom funguje aj škrtiaca klapka. Riadiaca jednotka povie škrtiacej klapke otvor sa, škrtiaca klapka sa napolohuje, odkontroluje a keby tam bola nejaká mechanická závada, že by sa to nedalo spraviť, tak riadiacej jednotke motora povie, že teda je tam nejaký problém. Ďalšou kontrolou, ktorá tu je čidlo teploty, ktoré sníma práve teplotu tých výfukových plynov, ktoré vstupujú cez EGR ventil do motora. A ďalším kontrolným mechanizmom je lambda sonda. Lambda sonda, ktorá je namontovaná za turbom. Áno, aj naftové motory majú lambda sondu, ale slúži na iný účel ako pri benzínovom motore. Zatiaľ čo pri benzínovom motore lambda sondou riadime bohatosť zmesi, tak pri naftovom motore lambda sondou, ktorá je mimochodom širokopásmová, kontrolujeme účinnosť samotného EGR systému. Keby sa stalo to, že lambda sonda nám zlyhá, tak je tu ešte jeden kontrolný mechanizmus a tým je váha vzduchu. Ako som spomínal, snímač váhy vzduchu. Ako som spomínal, keď sa otvorí EGR ventil, tak sa priškrtí škrtiaca klapka. Tým pádom nám ide menej vzduchu práve cez váhu vzduchu, snímač váhy vzduchu. Keby sa stalo to, že EGR systém nefunguje správne, tak riadiaca jednotka by si to vedela zistiť a vyhodnotiť práve z množstva vzduchu, ktorý ide cez sanie. Teraz si povieme niečo ku systému znižovania HC alebo nespálených uhľovodíkov. Slúži na to hlavne oxidačný katalizátor, avšak chvíľku trvá, kým sa zohreje. A práve v tomto prechodnom období od štartu motora do toho vstupuje ešte jeden prvok. A tým sú žhaviace sviečky. Slúži to na to, že keď sa motor naštartuje, tak ešte aj po tom naštartovaní žhaviace sviečky nejakú dobu žhavia. Tým sa zvyšuje teplota vo valcoch a tým dochádza k redukcii práve tých nespálených uhľovodíkov. Na tomto aute konkrétne systém funguje tak, že to žhavenie po štarte funguje maximálne 3 minúty, alebo funguje iba dovtedy, kým teplota chladiacej kvapaliny má menej ako 35 stupňov. Takže nad 35 stupňov to nejde a 3 minúty po štarte to už tiež nejde. A dostávame sa ku poslednej časti emisného systému a tým je filter pevných častíc označený ako DPF. Práve okolo tohto DPF filtra sa vznáša veľa nejasností. Hovorí sa o tom, ako to kazí spoľahlivosť aut a podobné veci. Áno, je to problémová súčiastka. Avšak keď príde ku chybe DPF filtra, tak väčšinou je pokazené práve niečo predtým. Chudák DPF filter je práve ten posledný a častokrát je prvý, ktorý je na rane, keď sa niečo stane. Keď chceme tento systém dobre diagnostikovať, musíme mu najprv rozumieť. Tak si poďme kúsok povedať o tom, ako funguje. Naftový motor pri svojej prevádzke produkuje sadze. Tieto sadze, keby sme nemali filter pevných častíc, idú priamo výfukovým potrubím, rozprášia sa okolo nás a potom ich vdychujeme. Tieto sadze sú škodlivé a čím je vyšší vstrekovací tlak v motore, tak tým sú práve menšie a neviditeľnejšie. Zákerné na tom je to, že veľa vecí alebo veľa prachu nám dokážu odfiltrovať práve v nose čiastočky, ktoré máme a potom aj v samotných pľúcach. Ale tieto čiastočky, ktoré generuje práve naftový motor, týmito filtračnými systémami, ktoré my v sebe máme, dokážu prejsť a dokážu sa nám dostať až priamo do krvi. Aj keď ich nevidíme, oni tam sú a takýmto spôsobom nám škodia. Práve na to, aby sa to nedialo,
je zaradený v systéme filter pevných častíc, ktorý slúži ako taký akumulátor. Slúži na to, aby sa tieto neviditeľné mikročastice tam zachytili a keď ich je dostatočné množstvo, tak potom prebehne tzv. Regenerácia. Pri tejto regenerácii sa samotné sadze spália, ale spália sa tak, že z toho už nevzniká žiaden prach, ale vznikajú z toho len plyny, ktoré až tak neškodia. Na to, aby systém DP fungoval správne, potrebuje niekoľko snímačov. Konkrétne v tomto motore sú 3 teplotné čidlá. Prvé teplotné čidlo sníma teplotu výfukových plynov, ktoré idú cez EGR ventil. Druhé čidlo je za turbom. To sníma teplotu výfukových plynov, ktoré idú z motora cez turbo von. A tretie teplotné čidlo je priamo pred filtrom pevných častíc. Okrem toho je tu ešte jeden snímač tlaku. Je to snímač tlaku výfukových plynov, ktoré sú pred DP filtrom. Na to, aby riadiaca jednotka motora vedela, kedy má spustiť regeneráciu, musí vedieť, nakoľko je samotný filter DPF zanesený. Na to používa dve metódy. Prvá metóda je podporená výpočtom a druhá metóda je podporená samotným meraním. Riadiaca jednotka má teda tzv. Vypočítanú mieru zanesenia filtra a skutočnú odmeranú mieru zanesenia filtra. Tieto dve metódy sa spoločne doplňajú a riadiaca jednotka sa má vie vyhodnotiť podľa toho, kedy má spustiť regeneráciu. Poďme si povedať niečo bližšie k týmto metódam. Prvá metóda, tzv. Výpočtová. Ako vstúpiť do tejto metódy, slúži to, že riadiaca jednotka si sleduje jazdný štýl. Sleduje si to, koľkokrát sa pridáva, koľkokrát sa spomaluje. Hlavne pri tom pridávaní vznikajú väčšie sadze. Riadiaca jednotka si tento štýl pamätá a podľa toho si vypočítava, koľko tých sadzí je. Na podporu, aby ten výpočet bol presnejší, tak používa údaje práve ešte aj z tej lambda sondy a používa ešte aj údaje z teplotných čídiel, ktoré sú v motore. Takto vzniká práve tá vypočítaná hodnota zanesenia filtra pevných častíc. Pri druhej metóde motor používa signál zo snímača tlaku výfukových plynov a okrem toho používa aj teplotu výfukových plynov pred samotným DP filtrom a do tretice do toho vstupuje ešte aj množstvo nasávaného vzduchu, ktorý ide cez snímač množstva nasávaného vzduchu. Totižto keď sa filter postupne zaplňa, tak na jeho vstupe sa zvyšuje tlak. To práve vie zdetekovať ten snímač tlaku výfukových plynov. A keď sa filter postupne zaplňa, tak sa znižuje aj prietok množstva tých výfukových plynov. A tým, že sa zníži prietok na výstupe, sa zníži aj prietok na vstupe. Prietok čerstvého vzduchu, ktorý práve prechádza cez snímač váhy vzduchu. Na základe údajov z týchto troch snímačov riadiaca jednotka ukazuje tú skutočnú mieru zaplnenia filtra pevných častíc a podľa toho vie, kedy má spustiť regeneráciu. Aby sme boli presnejší, tak čo sa týka samotnej regenerácie filtra pevných častíc, tak existujú tieto regenerácie dve. Prvou je tzv. Pasívna regenerácia. Táto regenerácia prebieha bez účasti riadiacej jednotky motora a prebieha práve vtedy, keď ideme napríklad po diaľnici zvýšenou rýchlosťou. Vtedy motor produkuje zvýšenú teplotu výfukových plynov. Práve tá zvýšená teplota výfukových plynov ide cez oxidačný katalizátor do DP filtra, kde chemickou reakciou dochádza práve k redukovaniu tých sadzí, ktoré tam sú. Táto regenerácia prebieha vlastne vždy, keď ideme v takejto zvýšenej záťaži. Auto však jazdí nielen po diaľnici, ale aj v meste. A práve v meste, keď sa ten filter zanesie, tak mohol by nastať problém. Vtedy riadiaca jednotka, keď vyhodnotí, že je filter zanesený, spustí tzv. Aktívnu regeneráciu. Je to regenerácia, kde riadiaca jednotka sa práve snaží spraviť také podmienky, aby sa zvýšila teplota v katalizátore, následne sa zvýši teplota v samotnom DP filtri na zhruba 600 až 650 stupňov a tým dojde práve k tomu vypaľovaniu sádzí z filtra pevných častíc. Čo sa vlastne deje pri tej aktívnej regenerácii? Riadiaca jednotka motora ako prvé začne ovládať škrtiacu klapku. Ovláda tým množstvo vzduchu, ktorý ide do motora. Druhú vec, ktorú spraví riadiaca jednotka motora, je tá, že uzavrie EGR ventil.
Tým sa stane to, že do motora ide viacej čerstvého vzduchu, viacej kyslíka a zvyšuje sa teplota horenia vo valcoch. Zvýšením teploty horenia sa zvýši teplota výfukových plynov, ktoré zohrievajú oxidačný katalizátor a samotný filter pevných častíc. Ďalšou vecou, ktorú robí riadiaca jednotka motora, a teraz dobre počúvajte, je to, že keď vstrekovač vstrekne dávku nafty, ktorá vlastne spôsobí to, že vo valci sa to vznieti, tak po maličkej chvíľke vstrekne ešte ďalšiu menšiu dávku nafty. A táto menšia dávka nafty je na to, aby podporila horenie vo valci, čím sa zvýši znova teplota. A tým sa zvýši teplota plynov, ktoré idú skrz výfukový systém. Ďalšia vec, ktorú spraví riadiaca jednotka motora, je tá, že po dlhšom časovom intervale, po tom druhom vstreku, vstrekne ešte raz naftu. A táto nafta sa už vo valci nevznieti, ale teplom, ktoré je v motore, alebo teda vo valci, sa odparí a prechádza priamo do oxidačného katalizátora. Táto nespálená nafta obsahuje nespálené uhľovodíky, ktoré zreagujú práve v tom oxidačnom katalizátore. Zvýšia ešte viacej jeho teplotu, zhruba na úroveň okolo 600 až 650 stupňov. A práve takto teplé výfukové plyny vstupujú potom do filtra pevných častíc. A táto teplota už je dostatočná na to, aby došlo ku spaľovaniu sadzí, ktoré sú tam naakumulované. Tento proces môže trvať podľa okolností okolo 10 až 15 minút a my ako vodiči si to v podstate ani moc nemáme ako všimnúť. Ako môžete vidieť, tak samotná regenerácia filtra pevných častíc je dosť zložitý proces. Na to, aby fungoval, musia byť splnené viaceré podmienky a musí správne fungovať viacero komponentov. Musí fungovať samotný EGR ventil, ktorý sa musí dať tesne zavrieť. Potom musí fungovať škrtiaca klapka. Vstrekovače musia byť v správnom stave, aby dokázali vstrekovať naftu len vtedy, keď treba. Ako ďalšie musia správne fungovať teplotné čidlá. A poslednou vecou, ktorá musí správne fungovať, je samotný oxidačný katalizátor. Viete, motor môže vstrekovať naftu koľko chce, keď ten katalizátor už nefunguje a nedokáže generovať správnu teplotu na to, aby sa ten filter dokázal dobre vypáliť. A zabudol som ešte na jednu vec. V celom systéme je opäť zapojená lambda sonda. A motor alebo riadiaca jednotka motora práve cez tú lambda sondu reguluje, koľko tej nafty po hlavnom vstreku má do systému dať. Reguluje to, aká tá zmes je v úvodzovkách bohatá, aby sa správne zohrieval samotný oxidačný katalizátor. Na záver si povieme o tom, ako odhaliť problémy s filtrom pevných častíc. Úplne prvou a najsmerodatnejšou informáciou je čistota výfuku. Motor, ktorý má funkčný filter pevných častíc, bude mať tento výfuk naozaj čistý. Hovorí sa, že je to najčistejší plech na aute. Keď už sú tam uložené nejaké sadze okolo, tak to môže znamenať dve veci. Že filter už je netesný, prasknutý a časom s ním môžu byť problémy. Alebo to môže značiť to, že niekto ten filter prevrtal alebo vyradil a vlastne už tam vôbec nie je a nefunguje. Druhou kontrolou je použitie diagnostiky. Napichneme si diagnostiku a vyčítame si chybové kódy motora. Použijeme na to napríklad práve ten emisný protokol, ktorý nám prezradí emisne relevantné chyby alebo informácie, ktoré vedú k tomu, že systém nefunguje správne. Keď si načítame chybové kódy, tak tam nesmieme mať chybové kódy začínajúce nulou alebo chybové kódy začínajúce dvojkou. Je to z toho dôvodu, že práve na emisnej kontrole, keď pôjdete s takýmto autom, ktoré je vyrobené po roku 2008, tak technik má povinnosť načítať chybové kódy z riadiacej jednotky motora. A práve keď sa tam vyskytnú chybové kódy začínajúce nulou alebo dvojkou, tak je to automatická stopka. V emisnej kontrole sa ďalej nepokračuje a vozidlo je emisne nespôsobilé. Ďalším varovným indikátorom problémov s emisným systémom je samotná kontrolka motora, tzv. Check engine. Kontrolka motora by mala mať nasledovné správanie. Keď sa vloží kľúč a zapne sa zapaľovanie, že ožijú budíky, kontrolka sa musí rozsvietiť a musí ostať svietiť. Po naštartovaní motora a po nejakej chvíľke, sekunde, možno dvoch, kontrolka musí zhasnúť.
Toto je správne správanie, ktoré značí, že emisný systém funguje správne a motorová jednotka nezdetekovala problémy, ktoré by boli s emisným systémom. Práve správanie kontrolky check engine, alebo teda kontrolky motora, sledujú aj na emisných kontrolách. Podľa mojich informácií majú povinnosť odfotiť, či svieti kontrolka vtedy, keď je motor nenaštartovaný, a majú povinnosť odfotiť, či kontrolka zhasne po tom, čo sa naštartuje motor. Viete, niekedy sú ľudia vynaliezaví a spravia to, že tú kontrolku jednoducho buď zamažú, zamalujú, alebo ju z tachometra vyberú. Aj takýmto spôsobom sa riešia emisné problémy. Ďalším spôsobom v úvodzovkách odbornej opravy emisného systému je to, že sa jednotlivé diely vypínajú. Vypínajú sa v riadiacej jednotke motora. Vedie to potom k tomu, že to nefunguje správne. Auto dymí, idete za takýmto autom, občas ani poriadne nevidíte, je to nepríjemné, je to zdraviu škodlivé a je to hlavne aj nebezpečné. Ja viem, niektorí poviete, že ste hrdinovia za to, že ste to tak spravili a v úvodzovkách očúrali systém. Ja som však za to, aby sa tieto systémy opravovali a fungovali správne. Niečo to stojí, ale stojí to za to. Teraz vám prezradím ešte niekoľko tipov a trikov, ako zistiť, či práve v tom vašom vozidle nie je urobená takáto nelegálna úprava. Ako prvé je to, že zoberieme diagnostiku a začneme sledovať tzv. Živé dáta. A začneme sledovať práve tie teploty senzorov, teploty vo výfukovom potrubí. Pri úprave, že je napríklad DPF vypnuté, sa častokrát stane, že teplota týchto snímačov sa zasekne na nejakej hodnote a vôbec sa nehýbe. Ako ďalšie by som sledoval, či sa dokáže hýbať tlak výfukových plynov. Ako ďalší taký indikátor by som zobral, niektoré vozidlá, niektoré diagnostiky to ukazujú, že koľko prešlo od poslednej úspešnej regenerácie. Keď tam máte hodnoty, ktoré sú nad 1000 km, tak si môžete byť, myslím, že na 100% istí, že v tom vašom aute tá regenerácia neprebieha a niekto ten systém vyradil a už nefunguje správne. Ako takú ďalšiu kontrolu, ktorú by som odporučil, je spraviť to, že odpojíme niektoré čidlo, odpojíme niektorý teplotný senzor alebo odpojíme napríklad samotné EGR. Ak systém nie je odparametrovaný a funguje správne, tak riadiaca jednotka musí dokázať detekovať to, že sa niečo stalo a že niektoré čidlo chýba. Ak ten systém je vypnutý, tak aj keď odpojíte čidlo, tak riadiaca jednotka častokrát vôbec nevyhodí chybu a ide ďalej, ako keby sa nič nedialo. Ako ste mohli vidieť, emisný systém naftového motora je celkom zložitý. Nie však zložitý na to, aby sa nedal diagnostikovať alebo opraviť. Treba sa do toho troška zahlbiť, študovať, pochopiť, ako veci fungujú a potom to ide. Na záver by som chcel povedať ešte jednu vec. Nezanedbávajte problémy s emisným systémom. Ako náhle sa objaví prvý problém, riešte ho. Pretože keď to tak nespravíte, tak sa začnú nabalovať ďalšie problémy, ako sneh na snehovú guľu. A v konečnom dôsledku to potom môže stať násobne viac. Ďakujem, že ste video dopozerali až sem. Ak sa vám páčilo, dajte odber a stretneme sa pri ďalšom videu. S pozdravom, dvakrát meraj a raz meň, vás zdraví Jozef.